Zdravím všetkých. Sľúbila som, že sa ešte vrátim k zasadnutiu ústavnoprávneho výboru zo dňa 1. februára 2022. To bol ten deň, kedy nakedysi predvolal tento výbor generálneho prokurátora Maroša Žilinku a zúčastnil sa tohto výboru aj jeho prvý námestník Jozef Kandera. Zvláštne na tom zasadnutí bolo, že zrovna výbor nebol uznášania schopný. To nevadí. Generálny prokurátor má času a času. Naivne som si myslela, že povyberám z toho ústavnoprávneho výboru, teda z toho konkrétneho jedného zasadnutia, nejaké 2-3 vety a spravím z toho jedno video. Myslím si, že som precenila svoje schopnosti brutálne a veľmi podcenila našich pánov poslancov. Takže týmto ďakujem generálovi Ivanovi Ševčíkovi, ktorý ma na toto video upozornil. Díky. Ale rozhodla som sa, že tie perly ducha, ktoré tam odznievali, si myslím si, že my ako občania a voliči zaslúžime trošičku bližšie rozobrať, aby sme naozaj vedeli, kto nás to zastupuje a kto je členom ústavnoprávneho výboru. A myslím si, že by sa patrilo, aby ich výroky zazneli a boli zachytené a možno aj určitým spôsobom okomentované. No, myslím si, že je čas, aby sme si pustili prvé video. Pozdravujem pána poslanca z SAS, Alojza Baraníka. Generálny prokurátor, prosím, vysvetlite nám, alebo ako si vy vysvetľujete, uvedte nám, ako mohlo dôjsť k tomu, že vlastník hotela, kam vy chodívate na služobné cesty, niekde na východe, komunikuje s právnymi a inými zástupcami osob, ktoré sú obvinené z organizovaného trestného, organizovaných, ako organizovaná trestná skupina, zločinecká skupina. Prosím vás, ešte predtým, než by sme sa všetci začali odbavovať na tom, že Alojz Baránik nie je schopný vysúkať jednu otázku, dokonca ani v takom prípade, keď ju má napísanú na papieri, skúsme sa všetci zamyslieť nad tým, že na tom výbore boli prítomné aj médiá s kamerami. Vystupovanie pred kamerou naozaj nie je jednoduché a myslím si, že tréma zohráva svoju rolu. Na druhej strane áno, ak ide niečo zo srdca a úprimne, tak to asi vyzerá trošičku ináč. Ale táto pasáž pokračuje a ďalej a skôr na tú by som chcela upozorniť, aj keď pripúšťam, že by som vám dopriala pozrieť si ešte raz, akým spôsobom sa vyjadruje kolega právnik Alojz Baraník, poslanec zo strany SAS. Generálny prokurátor, prosím, vysvetlite nám, alebo ako si vy vysvetľujete, uvedte nám, ako mohlo dôjsť k tomu, že vlastník hotela, kam vy chodívate na služobné cesty, niekde na východe, komunikuje s právnymi a inými zástupcami osob, ktoré sú obvinené z organizovaného trestného, organizovaných, ako organizovaná trestná skupina, zločinecká skupina. Náražam tu na výpovede alebo svedectvá, ktoré boli v tzv. Chate, kde sa Robert Fico s právnymi zástupcami osob, ktoré momentálne sú väzobne či inak stíhané za závažnú trestnú činnosť, rozprával o tom, že vlastník hotela, kam vy chodíte na služobné cesty spávať, že s ním komunikoval o tom, čo vy hovoríte a ako s ním, ako komunikujete. Chceme vaše vysvetlenie o tom, že či si myslíte, že, alebo čo si myslíte, ako k tomuto mohlo dôjsť, či plánujete ďalej chodiť do toho hotela a kto je to táto osoba, ktorá komunikuje s týmito zástupcami týchto trestne stíhaných osôb. Tak sme mali možnosť vypočuť si duchaplnú otázku na Maroša Žilinku. Dve veci by ma zaujímali.
Naozaj si pán poslanec Alojz Baránik myslí, že generálny prokurátor si organizuje svoju vlastnú služobnú cestu sám? Že on dvíha telefóny a organizuje si hotel, objednáva si ho, robí si rezervačky? Že to fakt robí on? Maroš Žilinka? A druhá vec, ktorá ma zarazila na tomto videu, ja som sa vlastne od Alojza Baránika dozvedela, že Robert Fico je najdôveryhodnejšia osoba na Slovensku. Čo Fico povedal, to je pravda. Ako sa vôbec niekto môže opýtať tretej osoby, o čom sa rozprávali dve, ktoré on ani nepozná? To je ako keby sa mňa niekto opýtal, že čo si myslím o tom, o čom sa bavila Sandra Bullock s Keanu Reevesom. Viem, kto sú tí dvaja. Ale ich nepoznám osobne. Takže logicky ani nemôžem vedieť. A keď som tam ani nebola prítomná, tak ani nemôžem vedieť, o čom sa vôbec bavili. Frontálny útok, ktorý sa spustil na generálneho prokurátora, vyzerá naozaj ako Tour de la Média. Od Mikulca počnúc cez Lipšica až po špeciálnych prokurátorov. Dokonca sa vyťahujú aj ťažké kalibre typu bývalá predsedníčka vlády Slovenskej republiky Iveta Radičová. Mimochodom, tá Iveta Radičová, za vlády ktorej boli protesty Gorila a kedy boli demonstranti polievaní vodou. To vtedy, keď bol Daniel Lipšic ministrom vnútra, lebo aj to bol, a on dal príkaz. Má to vo svojej knihe napísané. Takže, čiže podľa Alojza Baránika je Robert Fico najdôveryhodnejšia osoba. Mňa by ináč zaujímalo, že či Alojz Baránik nikdy nepreháňal. Všetci zvykneme. Sú aj vtipy o rybároch. Akú veľkú rybu niekto chytil. Naozaj si myslíte, že Fico je voči tomuto imunný? Že nepreháňal? Že sa nevystatoval? Ale to nechám na vás. Pravdou však zostáva, že Maroš Žilinka čelí kritike za niečo, čo normálnemu človeku ani nenapadne sa ho opýtať. A teraz nemyslím rozhovor nejaký z chaty, čo bola nezákonne získaná nahrávka. Skôr to, akým spôsobom sa ho pýtajú na právo a na zákony. Vážený pán Baránik, prezradím vám niečo. Generálny prokurátor má právo zákony aplikovať. Ale vy ako poslanec ich tvoríte. Môžete ich aj meniť. Takže poprosím vás, keď na budúce budete kopať do generálneho prokurátora, skúste logickými a právnymi a vecnými argumentami. A napriek tomu, že na začiatku tohto videa to mohlo vyzerať, že si robím srandu z generála Ševčíka, nerobím. Generál Ševčík má pravdu v tom, že generálneho prokurátora Maroša Žilinku treba podporiť. A veľmi si vážim aj iniciatívu a aj vyjadrenie, ktoré sa objavilo na facebookovej stránke Otvorenej televízie, TVOTV, ktoré poskytol Ivan Ševčík. A rada by som toto video zakončila tým obrázkom, kde si môžete prečítať, akým spôsobom sa vyjadril generál Ivan Ševčík. Ivan, ďakujem.